Ahojte. Čaute. Toto je darček pre moju drahu. Miluje Digimonov. Tak som jej kúpil Digimonov. Poprosila ma, aby som jej to natočil. Ona bude spolu komentovať. Dúfam, že bude spolu komentovať. Lebo je ticho. Nič nepovie. Hovor niečo. Povedz! Nie. No dobre. Tak, ideme sa pustiť na otvorenie. Kde sa to otvára? Pripomíname, že tú hru vôbec nepoznáme. Nie, nepoznáme. Trhaj škop. Ja ti to nechcem rozšklbať tú krabičku. Jaj. Ja sa snažím opatrne tú krabičku. Na čom vieš škatuľa? Čo tu je pekná, nie? Máš tam Digimonov. Ale... Akože je tu... No. Preč. Je tu nejaký plastový debilek. Taký, toto si akože zložíš a máš to akože taký stojanček a máš tam nejaké tieto kantre, akože a tak ďalej, to je hre. To si odlož, to nebudeme rozoberať. Tuto je vždycky bonusová kartička, ako som ja pokopil. Je tam jedna kartička, ktorá je špeciálne je ich z 5, iba jedna, akože z 5 náhodná. Takže si ju otvoríme, nevieme čo to bude. Zvedajú na kvalitu tých kartičiek. A je tam Agumon. No, tu máš, môžeš si ho trošku pozrieť. Chceš si ho dať do obalčeka? Ježiši, aké pekné to je. Dám ti ho do obalčeka. No, do kvalita celkom dobrá. Ale nemá to žiadny taký relief. Je to len proste foilovka. Hej. No a potom je tu 1, 2, 3, 4, 5 bustriky. 4, 5 bustriky. A nejaký Maďar to som na Dunajská streda. Dobre, tuto sú nejaká čísielka. Nejaká čísielka. Takže ideme na tie bustričky. Upozorňujem, že absolútne netuším, čo to je za hru. Netušíme vôbec, je to prvýkrát. Len som počul o tom, že sú Digimony a to, že Draha miluje Digimony. Tak som sa rozhodol, že jej kúpim Digimony, aby si mohla dať do balíčku. Takže Aridarmon, Crabmon, Laser Cannon, Agumon, Dark Tarinonmon, Vulcaldronmon, Growlmon, Grounddramon. Bože, to sú názvy. Prečo musí mať všetko na konci, že Moon? Moon. Tak Mon. Yardmon, Plesimon, Tankdramon, a ten je nejaký foilovkový. A tu je nejaký Imperial Dreamon Dragon Mode. A to je nejaký foilový tiež. Ale vôbec netuším, čo to je. Co to je, ako to je, čo je vzácne, čo není vzácne. Absolútne netušíme. Ale pokocháme sa kartičkami, ktoré sme v živote nevideli. Ale máme. To je hlavné. Patmon, Crispaldermon, Godflame, Parasurmon, Extiranmon, Flamendramon, Megidoflame, Pomumon a Saxi. Saximon. Soraj, Celadromon. To je pekné. Magnadromon. Ale ten je pekne foilový, akože. A Hinakurahara. Hinakurahara. Tak sa volala? Nie, Kurihara. Kurihara. Nejaká tá ženská. Jaj. Ja vôbec absolútne nemám ani šajnu, čo tu Digimoni. Takže o tom by vám skôr povedala moja drahá, ktorá tu čuší jak peníze na zábave. Kyberdarmon, Gatomon, Snow Agumon, bielý. Snow? Áno. Zamlelo. Aydramon, Flyerizamon, Jej. do prdele. Snow. Gulimon. To sú mená. Darktiramon, Angevomon, Drakomon, Pyldramon, Slayerdramon,
A toto vyzerá byť zaujímavé, to je aj iný foilik. Tu je Saximon. To je Saximon. Imperial Drone Fighter Mod. Počkaj, to sme nemali už? Nie, je to podobné, len je to iné. Dobre. Ešte 2 bostričky. Vôbec absolútne netuším, čo otváram. A nepýtajte sa ma, ako sa to hrá. Netuším. Ale ak niekto tuší, To môže napísať. napíšte do komentu. Tropiamon, Endiramon, Majeramon, Comandramon, Paledromon, Sunarizamon, Shardramon, Dindemamon. To sa nedá čítať niektoré veci. Lavarovomon, Bedidomon, Breakdramon. A počkaj, to je foilový, ten už dáme na bočík. A Vémon. Poznáš Vémona? To máš. Posledný bočíček. A nebudem hovoriť nebudem hovoriť Last Pack Magic, lebo vôbec ani netuším, čo je vzácne, čo není vzácne. Krabomon zase, Laserkanon zase, Agumon zase, Torpiamon zase, Flerizamon, Gulimon, to poznáme Gulimon, pred chvíľkou sa gulal. Dark Tyramon, to je Tiramisu, Vedramon, Grundramon, Babydomon, Slidramon, Lavogratiamon. Čo? Lavogaritamon. Bože, to sú mená to, aby ste si pomotali jazyk, vieš? No, tak to boli Pokémoni. To boli Digimoni, moje drahé, ale Pokémoni a Digimoni je toto isté. Je to to isté. Je to to isté. Pokémoni sú to isté ako Digimoni. Nie. Len jedno je v digitálnom svete. Ale není to to isté. Vyzerajú rovnako. To možno, ale není to to isté. Dobre. Tak, veselé Vánoce, šťastný nový rok. A to je všetko. To je všetko. Like, subscribe, Koment. Komentujte. Poznáte túto hru, nepoznáte túto hru? Viete, ako sa hrá, neviete, ako hrá sa? Či som niečo otvoril vzácne, to mi hlavne povedzte. Či sme niečo otvorili. Áno. To nie ja, to my. My. My dvaja. No, dobre, majte sa, čaute. Ahojte. Ahojte.